Všetci Narutky a Narutovia, dneska si zahráme Ninja Legends na Robloxe a ja už som to hral za kamerou a máme tu takúto palicu a musíte takto a teraz tu máme sell alebo shop. Máme sell a je to sell zase, teraz už nechcem. No a ideme pozrieť, či si môžeme kúpiť novú palicu. No, duel voľaky, tak dáme. Takých najťakov tam budeme mať. A ešte sa to načítáva. Aha, prepáčte, ja som kameru musel popraviť. Ja som zomrel. Takže ideme na to. Keď máme na ďalší, ideme si kúpiť. Máme fialový. A ja by som dosiahol v tomto videu aspoň tento, alebo tento. A možno aj viac dáme, kto vie. A toto je, aha. 2 milióny. Tak. A nezabudnite dať v tomto videu aspoň takých 5 lajkov. Budem veľmi rád. Môj sen je dať 10 odberov, takže klikajte to tam, prosím vás, a my ideme na to. Ideme tu. Čo myslíte, ľudia? Ideme zabiť niekoho? Tak ja idem niekoho zabiť. Joj, prepáčte. Joj. Dobre. Je to safe zóna, ok. Aby som už na niekoho aj išiel. To už nie je safe zóna. Toto je... Čakajte. Som musím kúpiť. A s týmto chce fight. Na safe zónu. A dala ma voľako na jednu ranu, kamaráde. Vidíme sa, počkaj, alebo nič, počkaj, skills shop, ideme sem. 1000. Tak dáme. Vidíme sa, keď budeme mať lepší meč. Takže máme tu tento shadow bambus. A kupujeme. Ten vyzerá hustě. Dáme si duel. A hned dáváme hráča. Tak ideme na ňu, poď boj! A to je zase henta. Ona ma chce normálne. Tak poď. Poď. Ja viem, ako sa ľudia ku mne dostať. Hopa. A už tu není. Kde je? Kámo, tak ona je dobrá. Dobre, no. Pozrieme, koľko stojí ďalšie. Katana už. 2200, ok.
Dúfam, že už to máme. Yes, ľudia, máme na katanu a je to tak. Pís katana. Už mám katanu, už sa ťa nebojím. Počkej, ty máš čo? Nie. Hej, to čo je? No dobre. Ďalší meč stojí koľko? Ideme sa pozrieť. 3800. Kúpime si nové toto. A tu čo to tu je? Tu veľký boss. Oj, už sa naštval.